Na pravidelný vlčkovský guláš sa tešia malí i veľkí hladoši. Je to totiž súťaž guláš majstrov, ale súčasne aj sviatok detí. Dovolil by som si vás privítať na spoločnej kultúrno-spoločenskej akcii pri príležitosti Dňa detí. S niektorými sa to stretávame 8-krát na 8. ročníku vlčkovského gulášu. By som chcel odštartovať toho ročník 8. ročník vlčkovského gulášu a dobré varenie. Mohutný výstrel z dela odpálil začiatok varenia, silná účasť sľubovala zaujímavý súboj a každý tým sa chcel predstaviť v tom najlepšom svetle. Bo my varíme pre seniorov, ktorí majú vysoký tlak a sú na srdce chorí a vždy nám hovoria, že je málo korenený. No ale ako to máme tej porote, keď nevie, že ktorá vzorka je čia, povedať, že nás musí byť dietnejší? Na vlčkovskom guláši nepotrebujete jedálny lístok, stačí pohľad na názov týmu a hneď máte jasno, čo bude v kotlíku. Dneska by sme sa chceli zúčastniť toho gulášu, ale nechceme vyhrať. My chceme len zúčastniť na čestnom mieste, asi do 10. miesta. To nám stačí. Jano, Míšaj. Chce tu postaviť. Jak to vyzerá? Super to vyzerá. Robí sa cibulka, za chvíľku tam pôjde divina. Nejaké špeciálne tajomstvo? Ak by som vám to mohol povedať, tak to není tajomstvo. Prišli sme v rámci komplexnej centrálnej záchrannej služby ako ich partnerské združenie. Na tejto ploche vám predvedieme výcvik a prácu záchranárskych psov v tom množstve alebo v tom priestore, v ktorom budeme môcť. Títo psíci sú určení na reálne pátracie akcie, to znamená, zúčastňujú sa vyhľadania stratených osôb a budeme radi, ak sa na to pozriete. Pre deti z Vlčkoviec, ale aj širokého okolia boli pripravené atrakcie v podobe nafukovacích hradov, či už ukážky zo policajnej, hasičskej, záchranárskej techniky, ale teda aj ich vybavenia, ukážky komplexnej centrálnej záchrannej služby ako kinologické aktivity, ktorí sa zúčastňujú na pátracích akciách. A teda deti budú všetky, ktoré majú trvalý pobyt vo Vlčkovciach, ocenené a odmenené balíčkom, ktorý si odnesú teda domov. Pre všetkých je prichystané perfektné občerstvenie. Ďakujem všetkým sponzorom, poslancom obecného zastupiteľstva, zamestnancom obecného úradu a všetkým, ktorí sa podieľali na tejto akcie, ktorí mi ju pomohli zabezpečiť. Verím, že s úspešným koncom. A čaká nás o 19. hodine vystúpenie Ľudovíta Kašubu a skupiny Kašubovci, ktorí by mali spríjemniť celý večer. A na záver, keď sa zotmie, by sme chceli našu oblohu spestriť pekným ohnostrojom. Kreštúrska banda, nehuž to znamená čokoľvek, mala najlepší recept a nakoniec po tuhom boji a ešte hustejšom miešaní zvíťazila. Spokojná porota udelila ďalšie ocenenia a horúci večer ukončila spoločná zábava pod holým nebom až do vystrelenia poslednej rakety na nočnú oblohu. Thank you.